Zakrátko po ukrižovaní Ježíša Krista sa muž menom Šavol stal Ježišovým úhlavným nepriateľom. Dnes je známy ako Svätý Pavol. V hlavných úlohách v slovenskom znení Pavel Višňovský, Ján Galovič Lenka Kuřická, Ján Kožuch, Marián Geisberg, Alfred Svan, Ivan Vojtek starší, Dušan Taragel, Ján Kroner, Anton Vaculík, František Kovár, Peter Sklár, Eduard Bindas, Martin Mňahončák, Vladimír Bartoň, František Deset, Hanna Gajdošová, Olga Solárová, Jozef Šimonovič, a Peter Rufus. Prečo? Boh je na mojej strane, výrobca stanov. Farizeji! Prehrávať. Nerád prehrávam. Nie si taký silný ako ja. Ani starý. Kedy sme prvý raz zápasili, Šavol? Keď som prišiel z Tarzu do Jeruzaléma. A koľko raz si vyhral? Mnoho. Ty klamár. Mojou silou je húževnatosť. Keď poznám cieľ, nikdy sa nevzdám. Obdivuhodné. Hlúpe, ale obdivuhodné.
prídeme na čas? Áno. Prečo nosíš ten rímsky meč? Vyzeráš smiešne. Som veliteľom chrámovej stráže. Si obchodník. Prečo sa hráš na bojovníka? Daj mi pokoj. Dieťa, čo sa hrá na voj. Ty nie si môj kňaz, saducej. Tvoj. Tvoj. Farizej. Kňaz vyhral zápas, ale výrobca stanov si získal srdcia davu. Tina, choď domov a priprav mi večeru. Kňaz strčil výrobcovi stanov tvár do piesku a dav pritom šalel. Odkiaľ vieš, že som vyhral? Odkiaľ vieš, že mi strčil hlavu do piesku? Pozerala som sa. Pozerala? Zachráň ma, šalel. Zachráň ma. Naozaj si sa pozerala. Strčil ti tvár do piesku a bol si skoro nahý. Boh ho potrestá za ten hriech. Kedy sa ožení s tým dievčatom? Nikdy. Neľúbim ju. Áno, ľúbiš. Keď jej umrel otec, zverili mi ju do opatery. Prijal som ju, ale za to si ju nemusím vziať. To nie. Prečo by si sa ženil s krásnou, múdrou, divokou a zaľúbenou do teba? Divoká, áno. Spochybňuje moju znalosť Tóry. Som saducejský kňaz. Študujem Tóru každý deň po celý život. Nespochybňuje tvoju znalosť Tóry. Spochybňuje, že si jej otrokom. To nepochopíš. Si nevedomý farizej. Chápem to, že sa chceš stať veľkňazom chrámu a nevieš, či manželstvo s Dinou neohrozí tvoju ctižiadosť. Málo komu dovolím, aby sa takto so mnou zhováral. Ale málo kto ťa pozná tak ako ja. Nehyb sa, Hagar. Barnabáš! Nepohni sa. Nepohni sa, Hagar. Nie! A vtedy povedal rabín, že ryby... Stoj! Nie! Ujdi! Ujdi, Hagar! Ujdi! Zabij ho! Zabij ho! Bež! Šavol, to je neuveriteľné. Nehnevaj sa na mňa za to, čo som povedal. Si naozaj hrdinom svojho ľudu. Preháňaj. Barnabáš. Odpusť mi. Nie. Chcel som, aby ho zabil. Veď on chcel zabiť. Ježiš nás učí, aby sme milovali svojich nepriateľov. Ježiš? Šavol, zachránil si život Ježišovmu šašovi. Ježiš je Mesiáš. Ježiš je mŕtvý. Mŕtvý? Už vyše mesiaca. Vstane. Nie. Nie. Nie je možné. Verujem, môj pomílený priateľ. A na tvojom mieste by som mlčal o tom, ako hlúpo verí šarlatánovi. Ideme, Šavol. Mŕtvý. To nie je pravda. Ježiš nie je mŕtvý. Ukrižovali ho. Volám sa Barnabáš. Toto je moja žena Hagar. Prišli sme mu slúžiť. Ja som Šavol. Nájdi si iného spasiteľa, priateľ. Vezmi si všetko, čo mám. Pestujeme ovoce a zeleninu. Predávam ich na trhu. Prosím, prosím, zachránili ste mi život. Pútnik. Nebuď maloverný. On žije. Dnes po zotmení prídem po vás. Povedal, budete mojimi svedkami v Jeruzaleme. Ako môžeme svedčiť, keď nás môže zabiť už vyslovenie jeho mena? To nie je také isté, Peter. Ukrižovali ho, ja. Pred 40 dňami, len pred 40 dňami. Čo im zabráni zabiť aj nás? Nám ubližovať nemusia, Peter. My nie sme on. Nie, ale sme jeho vyvolení. Kážeme, že ešte stále žije. Saducej učia klamstvá. A oni chceli, aby ho Rimania zabili. Báli sa ho. Ale nás? Pre nich bolo ľahké zabiť jeho. A ukrižovať nás bude ešte ľahšie. Nás, učeníkov, ľudí bez mena. On by ich vyliečil.
Darujte to. Rozdělte sa s nami. Chceš sa o to pokúsiť ty? Lebo ak sa pokúsiš, Ján, a zlyháš, budeme na smiech Jeruzalému. Ježiš nám dal moc liečiť. Ak sa ti to podarí. Ak využiješ moc, ktorú nám dal Ježiš a vyliečiš tých chudákov, Saduceji ťa uväznia a Rimania ukrižujú. Umrelo s ním aj jeho učenie, Peter. Myslíš si, že som zbabelec? Myslíš si, že chcem mlčať? Chceš, aby ťa ukrižovali? Chce to snáď on? Kúpte si najlepšie striebro v Jeruzaleme. Dám vám ho za lacný peniaz. Máme sviatok Šavút, pútnik. Musíš si kúpiť to najlepšie na oslavu tohto dňa. Nemám za čo. Ja ťa poznám. Bol si s ním, bol si s Ježišom z Nazaretu. Vravia, že je nažive. Možno by sa Ježišovi zišla nádoba na umývanie rúk a nôh. Ako dáme týmto ľuďom nádej? Ako? Nemôžeme sa ani ozvať. Ako to všetko zmeníme? Som zbabelec. Pomôž mi. Ako? Ako? Si slepý. Daj mi jedlo, daj mi peniaze, nevládzem chodiť. Nič nemám. Luhár! Klameš, aby si mi nemusel nič dať. Môžem ti povedať o Ježišovi. Ježiš? Toho blázna ukrižovali Rímania. Čo mi môže dať? Je na tom horší ako ja. Choď preč! Bol to Rojko, všetko si navymýšľal. Sám si vybral svoj koniec. Aj ty si môžeš, ak chceš. Nepotrebujem výmysly. Potrebujem jedlo. Poďte preč, poďte preč. Vidíš, nedokážeme nič bez pána. On je s nami. Kde? Cítiš ho? Vidíš, že by bol niekde pri nás? Peter. Slova. Nič viac nemáme. Iba slova. A sú zbytočné. Šalom, Šavo. Pokoj s tebou, Šavo. Šalom, Šavo. Nemám pochybnosti. Gamaliel, najlepší učiteľ v celej Judei. Šavo, môj najlepší žiak, ktorý sa naučil umeniu lichotiť. Nepamätám sa, že by si ma učil lichotiť, Gamaliel. Šalamún hovoril o márnivosti. Tú lekciu si sa naučil dobre. Som hladný, veľký Šavol. Ak si dnes ešte nejedol, budeš. Ber si. Tak ako káže Mojžišov zákon. Dobre si sa naučil. Ale čo keď sa všetci žobráci najedia a ja už nebudem mať ani šekel? Budeš žobrať. A tí, čo sa riadia zákonom Tóry, nakrmia teba. Pane, prisľúbil si nám. Dostanete silu, keď na vás zostúpi Duch Svätý a budete mi svedkami v Jeruzaleme, v celej Júdei, aj v Samárii a až po samý kraj zeme. Prosíme ťa, Ježišu, daj nám svojho Svätého Ducha, lebo bez teba nič nedokážeme. Daj nám silu niesť tvoje meno do všetkých kútov zeme. Čo je to? Odkiaľ sú nás taký viek? Čo to môže? Pozrite sa. Pán je s nami. Jeho duch prišiel. Vidíte? Peter! Zostúpil na nás Duch Svätý. Videl som pána. Je vždy so mnou. Lebo on je mojou pravou rukou. A ja budem vždy pevný.
Peter. Ján, nastal čas. Musia to vedieť. Mám v sebe silu. Jeho učenie nie je mŕtve. Nech všetok ľud Izraela vie, že Boh ho učinil pánom a Mesiášom. Jeho meno je Ježiš. Je to klamár! Falošný prorok. Falošný prorok. Ukrižovali ho, ale on žije. Rímania ho ukrižovali. Vieme, že ste konali v nevedomosti. To vy ste nevedomí. Ale musíte sa kajať a obrátiť k Bohu, aby vám odpustil vaše hriechy. Zachráňte si kožu. Vráťte sa do Nazaretu. Áno, vráťte sa. Vráťte sa. Ježiš je Mesiáš. Tak prečo potom umrel? Ježiš nie je mŕtvý. Videl som ho na kríži a mne sa zdal mŕtvý. On vstal z hrobu. On je naživé. Videli sme ho. Živého. Klame. Boh skriesil Ježiša. Vyslobodil ho zo smrti. Smrť nikto neporazí. Čo máme robiť, aby sme získali ducha Božieho? Blázan. Chcem to počuť. Robte pokánie. Dajte sa pokrstiť v mene Ježiša. A hriechy vám budú odpustené. Prosím. Boh mi vzal nohy. Čo odo mňa ešte chce? Pozri sa na nás. Nemám striebro ani zlato. Ale čo mám, to ti dám v mene Ježiša Nazareckého. Chceš to? Vstaň hore a choď. Videli ste to? To nie je možné. Zázrak sa stal. Stal by žobrak. Izraeliti, prečo tak na nás hľadíte? Myslíte si, že sme vlastnou mocou urobili, že tento chodí? Ježiš mu to urobil. Vo vašej prítomnosti. To je rúhanie. Ježiš z Nazaretu je mŕtvý, falošný prorok. Toto nie je zázrak. Veď chodí. Tento muž celé roky predstieral, že je chromý, aby mohol žobrať. Zajtra bude zasa pri bráne žobrať. To je bláznovstvo. Je to Božia vôľa. A ešte sa aj rúhaš? Stojíš predsa v chráme, v Božom dome. Daj pozor, čo vyslovíš. Viera v Ježišovo meno vrátila tomu mužovi nohy. S ním. Poznáte chudáka. Sami vidíte, že Ježiš opäť dal silu jeho nohám. Pomôž mi. Nezachránil som ti život, aby si umrel vo väzení. Buď ticho. Mesiáš. Áno, Mesiáš. Vráťte sa k Bohu a hriechy vám budú odpustené. Kajajte sa. Som veľkňaz chrámu. Ako sa voláte? Šimon, nazývaný Peter. Som Ján, syn Zebedejov. Z akej moci, alebo v mene koho ste vykonali tento skutok? Ten muž sa uzdravil v mene Ježiša z Nazaretu, ktorého Boh vzkriesil z mŕtvych. Ak teda vstal z mŕtvych, kde je teraz? Vstúpil na nebesia. Vstúpil na nebesia? Videli sme ho. Pred vašimi očami? Niet spasenia v nikom inom. Lebo niet iného mena pod nebesami, ktoré by nám prinieslo spasenie. Viete čítať? Viete písať?
Aké máte remeslo? Jsme rybári. Rybári. Ste rybári z Galilei. Ako sa opovažujete hovoriť pred múdrou radou učených, čo Boh zamýšľa? Nevidíte, že chodí? Vedel chodiť pred dvoma dňami, dvoma rokmi, 20 rokmi. Zachránil si ho ty? A zachránil si ho ty? Nie ja, ale Ježiš. Vidíte? Vyvedte ich von! Von s nimi! Ticho! Títo muži sa rúhali Bohu za prítomnosti mnohých svetkov. A tí istí videli, ako uzdravil chromého žobráka. Mrzáka, ktorý sedel pri bráne chrámu 10 rokov. To nemôžete poprieť. Nesmieme dovoliť, aby rozširovali ten blud o Ježišovi z Nazaretu. On je mŕtvy. Ale ten blud je naživé. Áno. Blud je ako oheň. Nedáš mu drevo a zhasne. Ak doň dúchaš, bude rásť. Privete ich. Nebudete rozprávať o Ježišovi z Nazaretu. Nebudete kázať v jeho mene. Nebudete liečiť v jeho mene nikdy. Ak prehovoríte na verejnosti o tom človeku, o mŕtvom, uväznia vás a odsúdia za rúhanie a velezradu. Hovorím ako veľkňaz tohto Božieho chrámu. Či je v Božích očiach správne poslúchať vás viac ako Boha? Posúď sám. My nemôžeme prestať hovoriť o tom, čo sme videli a počuli. Budeme učiť a liečiť v mene Mesiáša, Ježiša z Nazaretu. Potom strávite zvyšok svojho života v žalári. Ak to Boh chce, nech odídu! To som ja, Štefan. Toto je Ján, Ježišov blízky priateľ. Ján, toto sú Barnabáš a jeho žena Hagar. Sú veriaci. Vítajte. Poďte ďalej. Mária, prišli k nám dvaja veriaci, Barnabáš a jeho žena Hagar. Toto je Ježišova matka, Mária. Budem ti slúžiť. Matka Ježiša. Oh, som len človek ako vy. Nekľač predo mnou. Boh si ťa vyvolil. Boh každého na niečo vyvolil. My musíme spoznať, čo od nás potrebuje. Poďte, nájdete sa s nami a porozprávame vám všetko o Ježišovi. Ježiš riekol, vezmite a jedzte. Toto je moje telo. Čiňte to na moju pamiatku. Barnabáš, veríš v Pána Ježiša Krista, nášho Mesiáša a Spasiteľa? Celým srdcom aj dušou. Barnabáš, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Boh dáva sľub vám, ktorí veríte. Hagar, žena Barnabášova, veríš v Ježiša Krista, nášho Pána a Spasiteľa? Áno, verím z celého srdca. Hagar, ja ťa krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Budeš uväznený na rozkaz veľkňaza chrámu. Včera pokrstili ďalších 3000 ľudí za pár hodín. Ohrozuje nás
Nový blud. Nový blud? Máš istotu? Ich vodcu ukrižovali Rimania. Teraz Rimania rozhodujú, čo je a nie je blud? Dnes ráno Rimania poslali úradnú sťažnosť. Obávajú sa rebélie, ak sa to učenie bude šíriť. Vy, farizeji, musíte všetkých tých ľudí zvládnuť. My, farizeji? Prečo obvinuješ nás? Kto učí, že raz príde Mesiáš? Farizeji! Vy to učíte! A teraz hovoria, že Mesiáš stal z mŕtvych. To je učenie farizejov. Výmysly o posmrtnom živote. Skrotte tú vašu sektu, inak vás Rím potrestá. Naše učenie je jasné. Na konci času všetci vstaneme z mŕtvych. Ale Tóra to neučí. Tóra je zákon, ktorý dal Boh Mojžišovi na Sinaji. Cituješ učenie Saducejov, ale farizejom dal Boh Tóru pre každého pravoverného. Závisí od každého človeka, ako si vyloží tie slová pre seba. Zvádzate ľudí, aby uverili, že vstanú z mŕtvych. A tak uverili, že z mŕtvych stal aj Ježiš. Vy sa uverili, Izraeliti, zvážte starostlivo, čo urobíte s tými dvomi. Ak má ich viera pôvod v človeku, zlyhajú. Pamätáte sa na Teudasa? Mal stovky stúpencov. A predsa, keď umrel, všetci sa rozprchli. Pamätáte sa na Júdu Galilejského? Mal mnoho stúpencov. Ale keď umrel, rozprchli sa. Ale ak je ich učenie od Boha... Od Boha? Čo, aj ty sa začínaš rúhať? Ale ak je ich učenie od Boha, nebudete schopní ich poraziť. Lebo budete bojovať proti samotnému Bohu. Konajte rozvážne. Priveďte väzňov. Väzni. Čo? Väzni ušli zo žalára. Práve teraz kážu v chráme. Počul som ich. Náš učiteľ Ježiš riekol. Veru, hovorím vám, robte pokánie, lebo sa priblížilo nebeské kráľovstvo. Ako ste unikli zo žalára? Boží aniel nám otvoril dvere. Lohár, podplatili ste strážcu a ten teraz za to umrie. Ježiš chce, aby sme jeho slovo hlásali Izraelu. On nás vyslovo... Vydali sme prísny rozkaz, aby ste nechádzali v mene toho človeka. Musíme poslúchnuť Boha. Zbičujte ich. Vymeriavam im 40 rám. Že sme hodní trpieť pre nášho pána! Pre nášho pána! Mučeníci sú horší ako blázni. Čo tu robíš, matka? Počúvala som ich, Ruben. Nemal by si ich prenasledovať, syn môj. Matka, choď domov. Starostlivosť o vieru aj vládu prenechaj mne. Šavol, dnes si prišiel o zábavu. Vieš, že v chráme bolo bičovanie? Áno, Ježišových učeníkov. Gamaliel chce, aby ste boli opatrní. Hlúposť. Lenže každý, kto sa stal farizejom, hlúposti rozumie. Však? No, správaj sa slušne. Buď milý k svojim priateľom. Sľubujem, mama. Jej to sľúbiš, ale mňa nepočúvneš. Sára je moja požehnaná matka a ty si len moja... No... Tvoja budúca žena. Možno. Ubližuješ dine, Ruben. Niekedy nie som na teba hrdá, syn môj. Požiadaj o odpustenie. Dobre, urobím to. I hneď. Dina! Dina, vráť sa! Oh. Žartoval som. Poďte. Oh. Prečo si neľahneš? Už sme sa nasýtili. Oh.
bolesť prejde. Sadni si. Šavol, si vzdelaný muž. Nemôžeš veriť v anielov. Z celého srdca. Farizej. Šavol, si rodený vodca. Si ušľachtilý človek. Vedela si, že Šavol je rímsky občan? Môj otec si kúpil občianstvo, nič viac. Donútil rímskych generálov, aby mu dali občianstvo, lebo potrebovali pre armádu jeho stany. Zaplatil 500 šekelov. Dvojročný zárobok? Ale pre Šavlovho otca nie. Šavlov otec bol bohatý. A Šavol je bohatý tiež. Mala by som si teda vziať Šavla. Ale Šavla neľúbiš. Neľúbim nikoho. Iba mňa. Keby som mal tvoj talent, vládol by som tomuto mestu. Ale mne si vravel, že vládneš. Nie, som len kňaz. Mestu dnes vládne iba obchod. Áno, a šikovní obchodníci ako Šavol. Aké obchody si to urobil, Šavol? Nevieš? Šavol uzavrel najlepší obchod, aký poznám. Každý deň v roku obetujú v chráme jahňatá. Obetné zvieratá. A počas Pesachu zabijú 20 000 za jediný deň. Áno. Čo povieš, kam dávajú kože jahňat? Na výrobu stanov. Áno, pre rímsku armádu, pre chrámové stráže, pre Herodesovú armádu. A Šavol z nich vyrába stany. Á, výborne. Vidíš, Šavol, mladé ženy dnes očarí skôr obchod, než skromný kňazi. Skromný? Ľúbim ťa, skromný kňaz. Súčasť Šavlovho obchodu s jahňacími kožami je aj to, že donútil veľkňaza, aby ho menoval za veliteľa chrámovej stráže. Ruben. Aby si mohol nosiť dvojsečný rímsky meč a jazdiť po meste na čele upotených stráží. S požehnaním Gamaliela. Gamaliel je veľký učiteľ. Je! Ale farizej. Čo sa stalo? Omdlela. Matka. Ruben. Mám posledné želanie. Predtým, než umriem. Ty neumrieš. Jedno želanie. Aké, povedz. Šimon, Peter. Čo? Privedel sem. Veď sú to šarlatáni. Prosím. Matka, toto odo mňa nemôžeš žiadať. Som kňaz. Nemôžem navštíviť bohorúhačov. Boja sa ma. Neprídu. Odnes ma do chrámu. Nebude tu dlho. Toho do mňa nemôže žiadať. Ale žiada. Boh našich otcov skriesil Ježiša ako pána a spasiteľa, aby viedol Izrael k pokániu, na odpustenie hriechov. Sme svedkami týchto javov. Prišiel si ma znova uväzniť. Moja matka. Myslíš si, že jej môžem pomôcť? Huh?
to urobil? Zabil si ju! Zabil si moju matku! Mama. Mama. Je mrtvá. Umrela. Zomrela v pokoji. Ne. Ty si ho nechal umrieť. Zabil si ju! Ruben, poskytol jej útechu, povedal jej mnoho pekné. Je mrtvá! Tak to nie, Ruben. Vy špinaví šarlatáni! Šarlatáni! Nedotýkaj sa ma! Prečo ma držíš? Šavol, na koho si strane? Týchto zradcov? Alebo Božieho zákona? Vy, kňazi, za každým urobíte to isté. Keď si neviete poradiť, prídete ku mne. Král Herodes je vládcom nás všetkých. Nie som ani Žid. Sedím na tróne z blahovôle Ríma, tak ako aj ty, veľkňaz. Obraciaš sa na mňa ako na vládcu, keď potrebuješ pomoc. Inak proti mne bojuješ, kde môžeš. Nikdy, môj kráľ. Ohrozujú zákon. Kážu o zrúcaní chrámu. Vravia ľuďom, aby jedli, čo chcú, že nič nie je nečisté. Sľubujú život po smrti. Vravia, že Mesiáš je tu a že je ním Ježiš, ktorý vstal z mŕtvych. Ježiša ukrižovali. Máš pravdu, môj pane. Nelíškaj sa mi, kňaz. Má tisícky nasledovníkov, tesár z Nazaretu. Ako ste to vy, kňazi, mohli dopustiť? Sú to fanatici. Hrozba Izraela. Mojžišov zákon je zákonom Izraela. Bez neho je v Izraeli zmetok. A keď spomíname zákon, tu je. Ale nie tvoj prastarý Mojžišov zákon, kňaz, nie. Tribún a generál Gaius nám prinášajú zákon rímskeho meča. Vítajte, ctihodný. Rím požaduje mier. Ak nevieš zvládnuť svojich ľudí, ríša ich zvládne. Je to pravda, tribún? Rozdrví Rím Judeu, ak dovolíme tým Ježišovým fanatikom pokračovať? Radšej obozretne rokujte, kráľ Herodes, lebo sú mnohí ako generál Gaius, ktorí by uvítali zámienku, aby mohli tasiť meč. Je to krutý muž a vedie armádu krutých vojakov. Ak dopustíme rebeliu tých bláznivých Židov, Rím ich rozdrví. A vás spolu s nimi. Aj mňa. Zničte ich. Áno. To je všetko. Šalom. Šalom. Peter, medzi ľudom sa povráva, že král Herodes prikázal, aby zabili teba i Jána. Prečo? Nie. Prečo? Ježiš nás učil, že ak chceme ísť v jeho šľapajách, musíme všetko predať a uveriť v neho. Teraz ich budete potrebovať. Predali sme všetko.
Náš dom, naše polia. Chceme nasledovať Ježiša. Určite? Áno, určite. Hagar. Prečo to robia? Pre peniaze? Moc? Ha, veria tomu. Tým horšie. Počul si ich rozprávať? A ty? Áno. Kedy? S tvojou matkou. Už nikdy nehovor o mojej matke. Myslela si, že sú svätí. Ruben! Zošalel si! Nevidíš, čo sa deje? Ešte aj ona verí tým bláznom. Zobuď sa, farizej. Záleží ti na tvojom Bohu? Áno. Záleží ti na tvojej krajine? Áno. Tak konaj! Rozdrv ich, kým Rímania nerozdrvia nás. Rímania? Myslíš si, že Rímania sa budú prizerať, ako sa začínajú vzbury? Zničia nás, náš chrám, naše zvyky, vieru a pritom sa budú ešte aj smiať. Vyžívajú sa v tom. Judea je najnepokojnejšia provincia ríše. Čakajú na zámienku, aby nám zničili vieru. Šavol, spoj sa so mnou. Prísaha. Svetá dohoda, že zničíme tieto klamstvá raz a navždy. Vykynožíme ich všetkých do jedného. Ruben, nie. Šavol, nerob to. Ak budeš brániť tých rúhačov v mojom dome, nedovolím, aby si tu žila. Prosím, Šavol. Zničíme falošné učenie. Tak zachránime Izrael. Bližšie a počúvajte Štefana. Prihovára sa vám v Ježišovom mene. Ježiš, náš učiteľ, poďte, riekol, poďte. Milujte jeden druhého, ako som ja miloval vás. A nasledujte jeho príklad. Vyslovuje Ježišovo meno, zakázali sme to. Uväzdite ho. Nie, počkať. Je aj iný spôsob. Lebo všetko, čo som dozvedel od svojho otca, dal vedieť aj nám. Vykonám. Tak ty si prišla počúvať tých šarlatánov? Ja? Dobre. Ostaň a pouč sa. Priveča Vlastarzu a Gamaliela. Sú na druhom nádvorí. A rýchlo! Toto je moje... Kto bol Ježiš? Syn Boží! Bol to človek, alebo Boh? Oboje. Boh nám ho zoslal v podobe človeka. Sám Boh? Božský? Áno. Aha, takže ty teda veríš v dvoch bohov? V jedného. Boha našich otcov. Boh otec a Boh syn. Á, hovoríš syn. Ježiš nebol Boh. Boží syn. Božský? Áno. To sú dvaja bohovia. Nie. No, Ježiš vravel, že zrúca náš chrám. Je to pravda? Myslel tým chrám svojho tela. Nie. Ježiš vravel, že zrúca náš chrám. Zničí, čo je nám najsvetejšie. Zmení život, akým sme žili po stáročia. Ježiš bol ničiteľ. Nie, Ježiš je náš spasiteľ. Ježiš je náš spasiteľ. Áno, spasiteľ! Gamaliel, toto učia farizeji? Človek Boh? Nie, neučia. Šavol, môžu vášho Boha ľudia odsúdiť a Rimania ukrižovať? Nie, nemôžu. Boh žije! Ježiš žije! Je medzi nami práve teraz! Naozaj? Ježiš! Ježiš! Ježiš, kde si? Ha? Ukáž sa, ha? Chcem ťa vidieť. Padnem na kolená a budem ťa uctievať, ak sa ukážeš, Ježiš.
Ježíš! Vidím, alebo nie. Ježiš nie je! Nie! Gamaliel! Uznávaš niečo z toho, čo tu dnes vravel tento Ježišov učeník? Neuznáva! A Šavol? Neodpovedaj. Ani Šavol nie! Nie! Vymyslel si to! Tento muž vraví, že vás zachráni s troškou jedla a múdrymi slovami. Ale pravda je, že zradil vaše zákony. Zákony dané vám Abrahámom a Mojžišom. Ježiš nás učil zákonu lásky. To nie je proti Mojžišovi. Bratia, počúvajte ma. Som pravoverný Žid. Verný našim tradíciám, aj našim zvykom, ako aj tento muž Štefan. Váš Boh je jeho Bohom. Káže najmenej o dvoch bohoch. O zrúcaní chrámu a o zmrtvých staní, ktoré bolo i nebolo. No. Rúha sa! Odvete ho! Nie! Aha! I hneď ho odvete! Je zakázané hovoriť o Ježišovi! Je zakázané kázať v Ježišovom mene! Stráže! Čavo! Si so mnou? Čavo! A kto učenie nie je od Boha, zomrie aj bez násilia. Šavol, zachránil si mi život. Doplatíš na to. Nie, nechoď s nimi. Mene Božom, nechoď. Ostaň s nami. Nechoď s nimi. Nie. Ruben, nerob to. Ešte si sa nepoučila. Chod a uvidíš, ako umrie. Nie. Berte ho. Zaslúži si smrť. Trest za bohorúhačstvo je ukameňovanie. Barnabáš! Ako dlho sa bude brat obracať proti bratovi? Žiadna milosť, Šavol! Tvoj Boh to žiada! A ty s tým súhlasíš? Áno! Netrestaj ich za tento hriech. Prijmi moju dušu, Pane. Nech je toto varovaním. Kážte slova toho Ježiša a umriete. Štefán! Štefán! Uväzníte toho muža! Štefán! Tvoja prísaha nemá cenu!
Nie! Nie! Nie, Barnabáš! Barnabáš! Nie! Nie! Barnabáš! Agar! Agar! Čo si to vykonal? Svoju povinnosť. Ľúbim ťa, Dino. Ty ľúbiš. Počúvaj ma. Ľúbim ťa, ale musíš sa rozhodnúť. Ak mi pomôžeš, ja tebe tiež. Môžem ti povedať, kde je ich otca. Kde? V nebi. Veríš v zmrtvých vstanie však? Skutočné zmrtvých vstanie. A čo povieš Štefanovi na súdny deň? Ja som len držal plášť. Vy búrate Jeruzalém. Ako? Kázaním proti zákonu Tóry. Počúval som Štefana aj Petra. Zákon drží našu krajinu pospolu. Zákon! Nepočúval si ani Štefana, ani Petra. Máš hluché srdce. Na to mne záleží, prišiel si neskoro. Čo ty myslíš? Už to nie je len Jeruzalém, Šaul. Peter a Ján odišli. Pôjdu do všetkých miest Izraela. Šíriť Ježišovo slovo všetkým Židom v krajine. Ne, myslel som, že si hrdina. Si blázon. Len blázon. Slúžiš Rubenovi. Ježiš nás učil nastaviť druhé líce. Gamaliel sa mýli. Ježiša treba zastaviť. Všetkými prostriedkami? Moja prísaha platí, Rupen. Milujem svoju krajinu aj svojho Boha. Pomsta je u mňa, vraví Boh. Odvete. Petr, kam ho vedú? Do väzenia. Čo urobil? Kam ich vedú? Ticho, odpovedz. Ticho, odpovedz. Pamätáte sa na mňa, priatelia? Amos žobrák, čo nechodil. Amos, čo sedel v prachu, pľul a krial. Vidíte? To som ja. Skočkám a tancujem ako holú. Nepomohol mi veľkňaz ani diabolské sily. Thank you.
Peter, Jan, pojďte dovnútra. Pojďte, pojďte. Peter s Janom sa vrátili. Vrátili sa. Chvála Bohu. Jan. Čo je nové? Dobré zvesti. Mnohí ľudia v Júdeji aj v Samárii uverili. Ozývajú sa, neboja sa. Buď Bohu chvála. Všade vytvorili nové spoločenstvá. Jan. V Jeruzaleme sme hnutie potlačili, král Herodes. Správne. Ako som počul, tí Ježišovi stúpenci majú z teba hrôzu, Šavol Starzu. Ďakujem, král môj. Ale hrozba je stále živá. Objavili sa v iných mestách. Áno, obzvlášť v Damasku. No, to je zlé. Čo navrhuješ? Daj mi poverovacie listiny a plnú moc pre synagógy v Damasku a ja tam pôjdem a nájdem každého člena sekty a privediem ho v putách do Jeruzalema. Súhlasím. Dajte mi sprievod najlepších mužov. To je nehanebnosť. Ty si šiel za kráľom a veľkňazom a ani si sa so mnou neporadil. Rýchlosť je dôležitá. Nikto sa o tom nesmie dozvedieť. Prekvapenie je najlepšia zbraň. Prekvapenia sa ti ako si zapáčili. Však šam. Neviem, o čom rozprávaš. Naplnil si väzenia. Nadúvaš sa od hrdosti. Keď poznám cieľ, nevzdám sa, kým ho nedosiahnem. Čo ste urobili tým ľuďom je odporné. Nikto nežiadalo tvoj názor. Buď ticho. Prečo si vybíjaš zlosť na nej? Nerad mi, ako sa mám zovárať so svojou ženou. Žena? Odkedy? Ak ešte niečo povieš, nikdy sa to nestane. Si krutý človek, Ruben. A ty, ctižiadostivý hlupák. Hneď ráno odchádzam. Choď, nechám osedlať tvojho konia aj s mojím. O, ideš so mnou? Po tvojom boku. O. A ja idem. Je to vojenská výprava. Aspoň bude mať sprievod. Zakazujem to. Dovolíš, aby muži takto hovorili s tvojou ženou? Nie je to tvoj manžel a velím tu ja. Ako sa odvažuješ hovoriť tak s mojou ženou? Ste sa zbláznili. Toto je môj dom. Ruben. A takto s mojou ženou v dome rozprávať nebudeš. Daj preč tie ruky. Ty povýšený malý farizej. Daj preč ruky. Daj si pozor, Šavol Starzu. Mám v tejto krajine obrovskú moc. Dobre. Tak možno do rána zaobstaráš silné kone. Ideš s ním? Nemám na výber. Tak idem aj ja. Ty nepôjdeš do Damasku. A keď sa vrátim, vezmeme sa. Musíme s Petrom varovať veriacich v Damasku. Je to moja vina, Peter. Ja som povedal Šavlovi, že slovo sa rozširuje. Vy dvaja nesmiete ísť. Treba ich varovať. Ja pôjdem. Nie, ty nesmieš ísť. Je to nebezpečné. Petra a Jána by Šavol najradšej uväznil. A možno aj zabil. Ak by sa tak stalo, vzrástla by jeho moc. Nesmiete ísť! Ľutujem, Peter. Jan, že s vami tak hovorím. Nehnevajte sa. Hovoríš tak z lásky, Barnabáš. Obaja to vieme. Ale nedovolíme, aby si riskoval. Hlavou synagógy v Damasku je Ananiáš. Nový veriaci. Pozná nás. Uverí nášmu varovaniu. Nie. Nesmiete ísť. Vylúčené. Pôjdem ja. Nájdem Ananiáša a budem ho varovať. Barnabáš? Barnabáš? Oh.
Nežiadaš od svojej budúcej manželky priveľa úcty? Nevieš nič o mojej budúcej žene. Len to, že po nej túžiš. Keby som bol chcel, mal by som ju. Na to nie si dosť mužov. Ale viem o nej viac než ty. Napríklad viem, kde je teraz. O čom rozprávaš? Je tamto. Zakázal som ti, aby si išla s nami. Áno, rád rozprávaš. Povedal si aj, že si ma vezmeš. Choď domov, zaraz. Sama? Krížom cez púšť? Sem prišla sama. Má sa vystaviť nebezpečenstvu. No? A čo teraz? Oženíš sa s ňou? Vy dvaja ničíte jeden druhého. Z dobrých priateľov sú tvrdí nepriatelia. Čavol, prečo to robíš? Ruben je nadutý hlupák. Nie to. Prenasleduješ ľudí, lebo veria v niečo iné než ty. Tak to chce Boh. Ako to vieš? Kážu klamstvá. Ich mesiáž je mŕtvy. Zneužívajú našich krajanov. Zákon chráni Izrael. Treba ho dodržiavať za každú cenu. Vystavujú sa nebezpečenstvu, keď veria v Ježiša. Nik ich nezneužíva. Je to hra o moc sekty, ktorá stratila vodcu. Nechcú prísť o postavenie. Vymýšľajú si lži. Robia zázraky v jeho mene. To je jasný dôkaz falošného učenia. Iba Boh vie robiť zázraky. Vravia, že Ježiš je Boh. Je iba jeden Boh. Čo ak sa mýliš? Mám krv na rukách. Už nie návratu. Synagóga. Hľadám Ananiáša. Daniel to! Dále rovno! Damas! Kto si? Som Ježiš, ktorého prenasleduješ. Vstávaj. Vojdi do mesta Damasku.
Tam se dozvíš, co máš robit. Ježiš ma oslepil! Prineste povrazy! Priviažeme ho za mňa! Sú to už 3 dni. Nechce jesť ani piť, bojím sa, že umrie. Je slabo, nezniesol ten nápor. Zobuď sa. Barnabáš, zobuď sa. Ananiáš, čo je? Barnabáš, chcem ti niečo povedať. Viem, prišiel si nás varovať, že Šavol je náš nepriateľ. Ale čo sa stalo? O čo ide, Ananiáš? Ja mal som zjavenie. Zjavenie? Vo sne. Ježiš ku mne prehovoril. Ježiš? Povedal, že musím nájsť Šavla a vyliečiť ho zo slepoty. Ježiš ti kázal, aby si ho našiel. Áno. Ježiš? Ježiš. Bol to Ježiš. Ananiáš. Ananiáš, ak by si aj našiel Šaula, uväzní ťa alebo zabije, on vôbec nie je slepý. Kiež by bol. A ty? Nevieš, kde je? Na ceste, čo sa volá Rovná. V dome Júdu z Damasku. Kde sa modlí a čaká na mňa, aby som mu vrátil zrak. Ježiš ti povedal, kde nájdeš Šavla. Tu je ten dom, na druhej strane. Ananiáš. Ananiáš, nechod tam. Prosím ťa, nechod tam. Barnabáš, musím to urobiť. Ježiš mi to prikázal. Ananiáš, Ananiáš! Šavol, prišiel za tebou nejaký muž. Volám sa... Ananiáš! Áno. Poznáš toho muža? Áno. Mal som zjavenie. Muž menom Ananiáš ušiel dovnútra. Položil na mňa ruky. A ja som znova videl. Ježiš ho poslal. Ježiš?
Bol si vyvolený. Vyvolený? Šabol, šabol. Ježíš mi povedal, že si nástrojom, ktorý si vybral, aby zaniesol jeho meno k pohanom. A budem znova vidieť. Ježíš, ktorý sa ti zjavil na ceste sem, ma poslal, aby som ti znova vrátil zrak, aby si prijal Ducha Svätého. Ja vidím. Ja vidím. Já vidím. Šabol. Šabol. Akoby mi z očí spadly šupiny. Ďakujem. Ešte jeden odkaz. Hovor. Ježíš riekol, ja mu ukážem, koľko musí trpieť pre moje meno. Trpieť? Pre jeho meno. Sám Ježíš ma povolal. Ananiáš. Tých, čo uverili. Tých svetia vodou. Krstia. Pokrsti ma. Nie som povolaný, som nový v tejto viere. Ale zhováral si sa s Ježišom. Kto je povolanejší? Kto? Pokrsti ma. Len poď, Šavol, toto nebudeš vnútri potrebovať. To je vhodný čas. Čo mám povedať? Vyrozpráva im svoj príbeh. Bude to stačiť? Áno, postačí. Všetci títo ľudia uverili. Poď.
Bratia, priviedol som sem svojho priateľa, ktorý vám chce niečo povedať. Volám sa Šavol Starzu. Ako si sa hostem opovážil priviesť? Sám veľkňaz chrámu v Jeruzaleme mi udelil moc uväzniť všetkých Ježišových stúpencov tu v Damasku. Tu sú tie rozkazy. To bolo predtým, než sa mi zjavil Ježiš. Keď som išiel sem, než som pochopil, že on je syn Boží. Než som uveril, že on je Mesiáš. Než som spoznal, že vstal z mŕtvych a vstúpil na nebesia. Než som bol pokrstený. Než som sa stal Ježišovým nasledovníkom. Už to viac nepotrebujem. Pozrite sa. Hovorí pravdu. Patríš medzi nás. Slovo Ježišovo je mojím mečom. Slovo Ježišovo je mojím ohňom. Je zradca! Ruben, upokoj sa. Nie je nič podlejšie ako muž, čo zradí priateľov, svoju vieru, poslania svojho Boha. Bol slepý a zrazu uvidel. Nehovor mi o zázrakoch. Je len jeden Boh a jeho meno nie je Ježiš. Viem, čo som videla. No. Nedotýkaj sa ma. Vnútri. Šavol, poď von a umri! Keby tu bol Ruben, neviem, či by vyšiel na také pozvanie. Kde je? To neviem. Povedz mi, inak dnes umrieš. Nechcem umrieť, ale neviem, kde je. Tak potom nezáleží, či ťa zabijem, alebo nie. Mne na tom záleží. Ruben, je v synagóge, je... Klameš, chce zachrániť túto chamrať. Ruben, nehnevaj sa, som akási popletená. Ľúbim ťa. Ako vieš, kde je Šavol? Verí mi, bola som tam s ním. Buď ticho, zradkyňa. Ľúbim ťa, Ruben. Poďte so mnou! Prečo si lúhala? Ako vieš, že som lúhala? Nevieš, kde je Šavol. A neľúbiš Rubena. Nie. Kedy si som ho ľúbila? Teraz už nie je návratu. Ja viem. Ježiš dáva ťažké úlohy. Jeho nasledovníci musia priniesť veľké obete. Ale Ježiš je plný veľkej lásky. Myslím, že preto... Čo? Cítim Ježišovu lásku aj v týchto časoch. To nazývame vierou. Poď. Poď. Poď, vracajú sa. Musíme nájsť Šavla.
Vrátíte se! Rýchlejšie! Daj i hned ty ruky preč. Ruky mu smrdí jako oslo. Buď ticho. Musíme se skrýt. Ne, musíme Šavla vyvěst z Damasku. Všade jsou vojaci. Nedostanete se cez bránu. Pojďte. Zoskočím z múru. Zlomíš si nohy, je to vysoko. Veľmi vysoko. Vrátime sa, nájdeme inú cestu. Choď, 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 choď. Á, kôž. Šššt. Kôž. Aký kôž? Kôž. Neudržíte. S Božou pomocou. S Božou pomocou. Leznu. Leznu. Chrám! Dolu z koní! Ruben, prosím, nerob to! Dino, premárnil som mesiac v Damasku a nenašiel som Šavla. Každý deň si ma prosila, aby som mu neublížil. Prestaň mi konečne radiť! Ruben, Šavol by sa nevrátil do Jeruzalema. Ak nezahynul v púšti, bude tu, v Jeruzaleme. A ak je tu, nájdem ho a zabijem. A ani tvoje klamstvá ho nezachránia. Do chrámu! Ak tam nie je, prehľadáme mesto. Štyria nech strážia pri bráne. Štyria k bráne. Nikt neodíde, kým nedovolí.
Ruben, vyrušuješ jich pri modlitbách. Hľadám zločinca proti Bohu a krajine, Gamaliel. Tvojho obľúbeného žiaka Šavla. Nájdem ho a zabijem tak, ako to žiada Boh. Lebo má otvorenú myseľ, aby preskúmal učenie iného farizeja? Učí lži. To ti nestačí, Gamaliel. Ruben, viem, že tak konáš pre svoju vieru v Boha. Konám, čo mi Boh prikazuje. Boh prikazuje zabiť človeka. Boh prikázal, aby sme zachovávali zákon a každý, kto neuposlúchne, nech je prekliatý. A ty veríš, že Boh si žiada smrť Ježišových nasledovníkov? Ježiš učí Židov, aby neposlúchali Boží zákon. Nie je väčšej hrozby pre našu vieru a náš národ. Barnabáš. Nemám, Milutári. Luhár. Si bohatý muž. Pestuješ krásne melóny a tekvice. Kedysi, teraz nie. Všetko som dal. Odvážny muž ti raz zachránil život. A zaplatil si mu dvoma malými melónmi. Šavol. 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 Báli sme sa, že si mŕtvý. Videli sme, ako hliadka beží za tebou do púšte, a keď si sa nevrátil... A ja som sa bál, že umriem. Blúdil som celé dni bez vody. Len Boh ma zachránil. Po dnu. Mária ťa nakrmí, Šavol. Pavol. Čo? Už nie som muž menom Šavol. Nechcem, aby to meno desilo veriacich. Som nový človek. S novým menom Pavol. Dobre. Je to rímske meno, ktoré mi otec dal spolu so židovským Šavol. Pavol Starzu. Znamená malý. Dúfam, že nikoho nevydesí. Nové meno nič neznamená. Ja viem. Musím sa stretnúť s Petrom. Presvedčiť ho o svojej úprimnosti. Ak bude chcieť. Obávajú sa ťa. Je tu? Nie, je to nebezpečné. Každý pozná jeho dom. Ruben sa vrátil do Jeruzalema. Áno. Ak ťa nájde, zabije ťa. Zavediem ťa k Petrovi. Poď. Ale musím ho upovedomiť. Zavediem ťa k nemu. Oddychni si, nasyť sa. Prídem po teba. Pozor, či ideme sami, alebo nás sledujú. Aréna? Tu sa ľahko presvedčia, či to nie je pasca. Poď. Barnabáš? Peter,
Peter, toto je náš nelútostný prenasledovatel Šavol z Tarzu, ale chce toho muža pochovat. Narodil se nový, jménem Pavol. Ale kameňoval Štefana. Jakub je velmi blízký pánovi. Uväznil našich a prebodol Ámosa. Všetko je pravda. Á, priznávaš to. Prosím Boha, aby mi odpustil. Prečo by ti mal uveriť? Ježiš prišiel ku mne a prehovoril. Nevyslovuj jeho meno. Je to pravda, Jakub. Pavol bol na ceste do Damasku. Išiel uväzniť veriacich. Tak je. Na ceste ho zasiahlo prenikavé svetlo a on počul slova Ježiša. Spýtal som sa ho, kto je, a on riekol, ja som Ježiš, ktorého prenasleduješ. Je to pravda? Ako vieš, že je to pravda? Počul som, čo rozprával v synagóge. Hovoril o láske k Ježišovi, o svojom prebudení. Reči, reči, reči. A lesť, aby sa dostal k Petrovi a Jánovi. Možno. Čo ak to nebola lesť? Som tu. Peter. Ježiš ma oslepil. Na 3 dni. Potom som mal videnie, že príde Ananiáš a vráti mi zrak. Tak sa aj stalo, v ten istý deň. Viem, že je to pravda. Ako? Lebo tú istú noc som ho pokrstil. Nechcem ťa ohroziť. Nemusíš ma už nikdy vidieť. Len mi udel svoje požehnanie a dovolenie. Dovolenie? Hlásať Ježišovu dobrú zvesť. Potom ťa zabijú, ako si ty vzal život našim. Ježiš vravel Ananiášovi, že si ma vyvolil, aby som zaniesol jeho meno pohanom aj ľudu Izraela. Ty? Ja som ho videl rásť. Ja som bol pri ňom, keď začínal. Ja som ho videl umrieť. Videl som ho vstúpiť na nebesia. A on si vyvolil teba, aby si priniesol jeho meno Izraelu. Povedal som vám pravdu. Dávam ti svoje požehnanie, Pavol Starzu. A dávam ti svoje dovolenie hovoriť o pánovi. Ale varujem ťa. Ak máš v srdci klamstvá, tvoja duša zhynie. Hovoríš o samom Bohu, o Mesiášovi Kristovi, ktorý sa čoskoro vráti a ustanoví svoje kráľovstvo. Rimania ťa neochránia, lebo budú porazení. Kňazi ťa nezachránia, lebo budú zatratení, ak nepríjmu Ježišovu cestu spásy. Stán sa vôľa Božia. Áno, Barnabáš. Božia vôľa sa stane. A stane sa, priateľ môj. Stane sa. Priatelia, privádzam vám muža, ktorého ste nikdy nechceli spoznať. Muža, ktorý prenasledoval Ježišových nasledovníkov, väznil nás a aj zabíjal. Jeho meno bolo Šavol z Tarzu. Ale teraz sa volá Pavol. Ostaňte, počkajte. Počúvajte. Nebojte sa. Verí v Ježiša ako Mesiáša. Ježiš ku mne prehovoril na ceste do Damasku. Oslepil ma. A pýtal sa, prečo ho prenasleduje. Keď si toto smrteľné telo oblečie nesmrteľnosť, vtedy sa splní, čo je napísané. Smrť pohltilo víťazstvo. Smrť, kde je tvoje víťazstvo? Smrť, kde je tvoj osteň? Ostňom smrti je hriech. A silou hriechu je zákon. Ale vďaka Bohu, ktorý nám dal víťazstvo skrze nášho pána Ježiša Krista. Bratia, synovia Abrahámovho rodu a tí, čo sa u vás boja Boha, nám bolo poslané toto slovo spásy. Lebo obyvatelia Jeruzalema a ich vodcovia Boha nepoznali. Ani neporozumeli jeho slovám. Naplňte jeho slova tým, že zavrhnete. Pavol k vám prehovorí znova.
Ruben, ty asi netušíš, aké jsou rímské kůže. Jsou nádherné. Nějako táto stoka. Rím zabil Ježíša. A vy jste mu dovolili znovu zrodeně svojim priateľom Šaulom. Nedovolím, aby sa v Ríme o tom dopočuli. Zastav ich. I hneď. Musíš rýchlo opustiť Jeruzalem, Pavol. Dnes v noci. Nebojím sa Rubena. Ruben nie je sám. Aj helenisti chcú tvoju smrť. Nebezpečenstvo číha zo všetkých strán. Neveril som ti, Pavol, a mýlil som sa. Osvedčil si svoju oddanosť Ježišovi. Ale Boha netreba pokúšať. Nie je zbabelosťou zabrániť nespravodlivej smrti. Ja budem aj zbabelcom, ak mi to zachrání život. Predstieraš slabosť, Barnabáš, ale si veľmi silný a statočný človek. Priveď sem Rubena a uvidíš, ako pobežím. A ja opúšťam Jeruzalém. Prišiel čas šíriť slovo. Odchádzam do Lidy. Barnabáša posílam do Antiochie. Ostane tu len Jakub, aby sa staral o veriacich v Jeruzaleme. Kam chceš, aby som išiel ja? Do Tarzu. Chceš, aby som išiel domov? Máš najťažšie poslanie zo všetkých. Proroka zriedka uznajú tí, ktorí ho poznajú. Ani Ježiša neprijali tí, medzi ktorými vyrastal. Musíš sa pripraviť a potom šíriť dobrú zvesť. Tarze? Bez Barnabáša po mojom boku? Netráp sa, Pavol. Ježiš nám povedal, Rímania budú porazení a on sa čoskoro vráti sem. Koniec sveta sa blíži. Musíme konať, čo prikázal, kým sa nevráti. Peter, nepovažuj ma za slabého, ale urobím, ako si želáš. Ale? Keď som počul Ježišov hlas, riekol mi, povedia ti, čo máš robiť. Áno. Povedal Ananiášovi, aby som zaniesol jeho meno pohanom. Šaul. Vlastne Pavol. Ježiš sa narodil ako Žid. Bol poslaný Židom. To je Boží plán. Najprv Židia, potom pohania. Ale nebude to pre nich ľahké. Máme mnohé zákony. Musia sa ich naučiť. Áno. Čo majú jesť, kedy robiť, obriezku. Bude to ťažké učenie. Ale naučia sa. Koniec sveta sa blíži. Najprv Židia, potom pohania. V mene Ježišovom. V mene Ježišovom. Ľúbim ťa, Ruben. A ja ťa ľúbim. Ďakujem ti, Ruben. Za čo? Že si si ma vzal. Poteší ma to. Dúfam. Dnešnej noci. Viem, že ťa bolelo, keď som klamala. Tie dni sú zabudnuté. Môžeš vyznávať vieru, akú chceš. Pokiaľ bude taká, ako káže tvoj kňazský manžel.
Prisahám, že už nikdy nebudem k tebe zlý. Ruben. Nie, prisahám. Pokúšal som sa zlomiť tvojho ducha, ale už nikdy to neurobím. Možno som sa zmýlil aj v Šavlovi. Ruben. Chcem, aby si bola voľná. Aby si zmýšľala, ako chceš. Lebo ťa ľúbim, Dina. Dina. Dina? Pane Ježišu, povolal si Pavla, aby bol tvojim priateľom a učeníkom. Prosím ťa, Ježišu, z celého srdca. Chráň ho a stoj pri jeho poslaní. Prosím ťa, odpusť Rubenovi, lebo ťa nepozná. Pane, otvor jeho srdce, aby aj on prijal tvoje slova a tvoju lásku. Osvieť ho svojim svetlom, Pane, a ukáž mu cestu, ktorou musí kráčať. Modlím sa aj za Petra a za apoštolov. Prosím ťa, chráň ich a sprevádzaj na ich ceste. Verím, Pane, ty si náš Mesiáš. Prosím, tichšie, nesmú nás počuť na ulici. Ty by si ich pokrstil, Peter. Áno, Jakub, pokrstil. Prečo? Veď sú to pohania. Vravel som ti, keď ma počúvali, zostúpil na nich Duch Svätý. Naplnil ma úžas. Dar Ducha Svätého sa vylial na pohanov. Ježiš riekol, Ján krstil vodou, ale vy budete pokrstení Duchom Svätým. Boh im dal rovnaký dar, ako dal nám. Kto som ja, aby som zavrhol hlas Boží? Preto som prikázal, aby ich pokrstili v mene Ježiša Krista. A ostal som s nimi, spal v ich dome a jedol s nimi. Tak. Máme krstiť pohanov a jesť s nimi nečisté zvieratá. Vo videní som počul. Čo Boh očistil, ty nenazývaj poškvrneným. Nie, to nikdy neurobím. Rozhodni sa sám, Jakub. Počul som hlas Boží a on mi prikázal, aby som nebol zaujatý. Zaujatý? Zákon bol daný Mojžišovi. A ty ho chceš nahradiť zákonom daným Petrovi? Priveľmi si o sebe namýšľaš. Uctievam Boha, nie Petra. Možno má pravdu. Nie, treba na tým porozmýšľať. Ježiš kázal milovať všetkých. Boh teda dal aj pohanom pokánie, ktoré vedie k životu. Ktorý príbeh o Ježišovi nám dnes povieš? Ježiš kráča po mori. Nie, ten som vám rozprával už mnoho raz. No. Rozpoviem vám o jeho ukrižovaní. Sadni si. Počúvajte. Už mesiace počúvam, ako sa v chráme vraví o vojne. O vojne, môj pane? Žid sa strojí zabiť Žida. Muži číhajú pri bránach, aby zabili iných. Židia sú vo väzení na tvoj rozkaz. Mnohí utekajú z Jeruzalema, aby unikli smrti. Sledujeme každý ich krok. O ničom neviete. Dovolili ste Ježišovým nasledovníkom vyvolať v meste zmetok. Zaručujem sa, nie je nejaký zmetok. A máme svoj plán. Musíme nájsť vodcov a verejne ich pozabíjať. Je to ohromný plán. Áno, to mi vravíš neustále. Ale našli ste ich? Ešte nie, ale nájdeme. Ako? Ruben našiel spôsob. A povedz mi o ňom. Mám niekoho vo vnútri ich sekty, môj kráľ. Špeha? Nie doslova. Tak koho? Niekoho, kto ma zavedie k ich vodcom.
ale nevieš, že ťa k ním vedie? Však je to tak? Nie. Ohromné? Koho? Odpovedz. Moju ženu. Tvoju ženu? Novú ženu? Moju jedinú ženu. Ale, ale... Myslel som si, že som krutý, ale tebe sa nevyrovnám, Ruben. Ten Ježišov mor je potrebné zastaviť. Jeho nasledovníci zavrhujú zákon, učia o večnom živote, nekonečnom živote a ľudia im veria. Zastaviť? Áno. Za každú cenu? Moja žena mi odpustí, keď spozná, ako sa mýlila. Je povinnosťou manžela naprávať chyby svojej manželky. Tak, tak, áno. Priveď mi ich vodcu a ja ho zabijem. Židia budú šťastní, ja budem šťastný, aj Rím bude šťastný. Len Rubenova žena bude nešťastná. Ale to napravíš. Je tak, Ruben? Dina, počul som, že Šavol káže zástupom o Ježišovi. Je to pravda? Prečo? Neboj sa, nechcem ho uväzniť. Už mi na tom nezáleží. Ani veľrade, ani veľkňazovi. A Ježišovi stúpenci nehrozia povstaním. Nech si teda žijú, ako chcú. Pýtam sa len preto, lebo... Ak káže, znamená to, že Ježišovi nasledovníci ho prijali do svojej sekty. Tak sa zdá. To ma udivuje. Ak príjmu medzi seba muža, čo ich dal uväzniť a týral, isto príjmu hocikoho. Vravia, že im záleží len na tom, či veríš Ježišovmu učeniu. Prijali by aj kňaza, čo ich dal uväzniť a prenasledoval? Ruben, chceš povedať? Možno. Možno. Ty veríš? Potrebujem dobrú radu, aby som vedel, čomu mám veriť. Môžem ti mnohé povedať. Nie, láska moja, nechcem ťa uraziť. Ale som kňaz. Učil som sa dlhé roky. Nie si dosť učená, aby si odpovedala na moje otázky. Potrebujem radu niekoho, čo mi je roveň. Vodcu tých ľudí. Niekoho, kto chodil s Ježišom. Áno. Áno. Muž sa previnil bohorúhačstvom, poburovaním, belezradou a inými zlými skutkami. Zaslúži si trest smrti. Musíš tomu zabrať? Nezmôžem nič proti moci kráľa a veľkňaza. Ja tomu zabrať. Ty na Herodes vyniesol ortiel. Vykonám tento rozsudok v mene Ríma a v mene Božom.
Ruben, páčil se ti tanec? Som kňaz. Ach áno, nebudeš sa pozerať na necudné odhaľovanie ľudského mesa. Náboženstvo. Pozval som ťa, aby som ťa pochválil za to, že si našiel toho Ježišovho nasledovníka. A vieš, čo bolo na tej udalosti najúžasnejšie? Ten dav. Kochali sa. Kochali sa, ako som zabil toho Ježišovho psa. Najmä tvoji priatelia, kňazi. Až som sa čudoval, každý deň mi niektorý blahoželá. Ešte nikdy som nebol v Jeruzaleme taký obľúbený. Milý kňaz, chcem to zopakovať. Prvým pravidlom panovníka je zavďačiť sa ľudu. Aj keď to nie je celkom pravda však, prvým pravidlom je zavďačiť sa Rímu. Želám si, aby si mi pomohol. Ty by si mal byť veľkňazom, Ruben. Áno, áno, áno. Veľkňaz je hlupák. Teba by som potreboval vo veľrade, a čo je hlavné, teba by potreboval aj cisár. Pošlem odporučenie do Ríma. Môj Boh žiada, aby tí, čo porušia jeho zákon, boli potrestaní. Je to Boží zákon, nie rímsky. Všetko iné by zničilo moju vieru a môj národ. Post veľkňaza nie je môj cieľ. Môj cieľ je spravodlivosť. Spravodlivosť? Správne. To chceme aj my. A budeme ju mať. Len čo mi nájdeš Petra? Petra? Šimona, nazvaného Peter. Tak sa volá, ako tvrdia moji špehovia, ich slávny vodca. Chcem ho. Priveď mi ho. Ty to dokážeš však. Pre spravodlivosť. Ruben. Veľkňaz. Kde je to dievča? Priveďte mi ju, alebo poteším sa s chlapcom, alebo s obidvoma naraz. Vyslovili ste súhlas s popravou Jakuba, syna Zebedejovho. A teraz vám privádzam vodcu Ježišových vyznávačov. Kiež je posledný. Toto je Šimon, zvaný Peter. Môj kráľ. Ruben, môj veľkňaz. Popravíš ho teraz, môj kráľ? Nie. Má pre nás veľkú cenu. Naposledy som urobil chybu. S Jakubom som sa ukázal len raz. Chcem viac. Podržím Petra vo väzení a predvediem ho za každým, keď si budem chcieť získať davy. Poženiem ho cez zástup a potom ho znova hodím do väzenia. Môj kráľ. Daj ho pod silnú stráž. Pod silnú. Ak ti unikne, nebudeš viac kňazom ničoho. Nie!
nezúfaj, dieťa moje. Boh nakoniec zvíťazí. Ja som ich zaviedla k Jakubovi, k Petrovi. Ja som to bola. Ruben predstieral, že ma ľúbi, aby som ho k ním zaviedla. Musíš sa za neho modliť. Aj za Petra. Boh moju modlitbu nevyslyší. Ježiš nás naučil modlitbu. Chceš sa ju naučiť? Áno. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno tvoje. Príď kráľovstvo tvoje. Buď vôľa. Namoďuj ešte raz. Pavol! Pavol! Barnabáš! Čo to vidím? Pracuješ ako otrok. Živím sa sám, Barnabáš. Je to dôležitá práca, ale Boh ťa potrebuje. Dávaj pozor! Pavol, Boh ťa teraz potrebuje. Ja viem. Tak? Boh riekol Ananiášovi. Ukážem mu, ako veľmi musí trpieť pre moje meno. Mám strach. Máš strach. A ja ti závidím. Závidíš? Boh si ťa vyvolil, Pavol. Cesta bude možno ťažká. Ale je to Božia cesta. Budeme šíriť slovo spolu. Ruben? Peter ušiel z väzenia. Nie som zodpovedný za jeho útek. Pravda, že nie? Moji muži pri ňom spali každý z jednej strany. Ako inak? Musel ich podplatiť. Ako inak? Aj pri dverách stála stráž. Ako inak? Nájdeme ho znova, prisahám. Ako? Tvoja žena nebola s tebou spokojná. Ani ja nie som s tebou spokojný. Ani veľkňaz nie je s tebou spokojný. Povedal si nášmu kráľovi, že budeš lepším veľkňazom. A nazval si ma hlupákom. Máš 10 dní. 10 dní? Života, ak by si nenašiel toho Šimona Petra. Ako sa vlastne volá? Šimon alebo Peter? Volá sa Šimon, môj pane, ale Ježiš ho nazval Petro. Prečo? To nedáva zmysel. Šimon, Peter, sú to dve odlišné mená. Ale Ježiš, on bol blázon. Tak sa zdá. Choď preč. Otvorte bránu, je to kráľov rozkaz. Ustup, žobrač. Kto z vás strážil Petra? A kto strážil pred celou? Vytiahnite meče. Zabij ho. Môj kráľ. Ak ho nezabiješ,
prikážem, aby ťa zabil on. Zabij ho. Zabij ho! Alebo má on zabít teba? Nech ma nezabije. Cyprus! Salamína je na severozápadnom pobreží. Na výrobcu stanov máš ako si rád, more. Je to moja cesta k Božej vôli. Božia vôľa? Boh chce, aby som kázal pohanom, Barnabás. Áno, Pavol, ale obozretne majú vlastný bohov. Nie, nikdy nesmieme byť bojazliví. Musíme sa rútiť ako bíky. Rozčasneme pohanských bohov, ako loď rozráža vlny. Pavol. Budeme šíriť slovo o Ježišovi až po samý Rím. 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 Prečo perieš šaty s otrokyňami? Aby som pikala za tvoje hriechy. Musel som to urobiť. Choď prečo do mňa. Chcú zničiť zákon, chcú zničiť náš spôsob života. Nie, to si urobil ty. Ľúbim ťa. Ježiš učil odpúšťať. Nerozprávaj mi o Ježišovi. Si moja žena! Som vdova! Ak im neprivediem Petra, zabijú ma! Pre mňa už si mŕtvy. Prosím, nezabíjajte ma. Nájdem vám Petra. Nájdem vám ho. Peter je hlúpy žid. Chcem Šavla. Rímskeho občana, čo zradil Rím. Si nažive len preto, že král Herodes je mrtvý. Nájdi Šavla. Zabij ho. A nechám ťa žiť. Ale ako ho... Vedel som, že to povieš. Šavol odplával na Cyprus. Ako to vieš? Rím vie všetko, kňaz. Choď za ním. Títo muži ťa budú sprevádzať. Zabije Šavla. Inak oni zabijú teba. A preto vedzte, bratia moji, že skrze toho muža sa vám dostane odpustenia hriechov. Skrze Ježiša bude každý, kto verí, slobodný. Veríš tomu, čo vravím, priateľ? Chcel by som.
A čo ti brání uveriť? Máme mnohých bohov. Od malička sa k ním modlím, aby ma uzdravili. Ale neuzdravili. Odkedy máš takéto nohy? Odjak živa. Veríš, že Ježiš ťa môže uzdraviť? Môže. Vidím, že ty tomu veríš. Postav sa na nohy. Zostúpili k nám bohovia v ľudskej podobe. Zázrak. To je zázrak. My nie sme bohovia. My nie sme bohovia. Nemôže byť ešte chvíľu, Zeuso. Nie. Ruben. Prišiel som vykonať Boží trest za tvoje zločiny. Zomrieš ukameňovaním. Podľa jeho zákona. Ty nie si môj sudca. Boh nech ti odpustí. Sme bláznami v mene Krista. Sme hladní a smední. Sme otrhaní a zbytí. Sme bez domova a sme unavení prácou vlastných rúk. Keď nám zlorečia, žehnáme. Keď nás prenasledujú, strpíme to. Ale Boh nám dokazuje svoju lásku tým, že aj keď sme ešte hriešni, Kristus za nás zomrel.
lebo ak vyznáte svojimi ústami, že Ježiš je Pán, a vo svojom srdci veríte, že Boh ho skriesil z mŕtvych, budete spasení. Som si istý. O niekoľko mesiacov v Antiochii. To bolo Božie riadenie. Áno, vďaka za to Pánovi. Nie je pochválené. Ako všetci viete, vždy sa snažím povedať pravdu, aj keď viem, že to nie je pravda, ktorú chce každý počuť. Dnes večer sme všetci šťastní, že Peter je medzi nami v Antiochii už celý mesiac. A sme radi, že Benjamín a ostatní nám priniesli dobré zvesti od Jakuba z Jeruzalema. Ale niektorí z nás sa prejavili ako pokrytci. Niektorí z nás často jedávali s pohanmi. A len čo Benjamín prišiel, vyhýbajú sa im. To je pokrytectvo. O čom to rozprávaš, Pavol? O tebe. A Petrovi. Nehnevaj sa, ale je to pravda. Len čo z Jeruzalema prišli Jakubovi ľudia, odvrátil si sa od pohanov. Obávaš sa posmechu pre rozdiel medzi tými, čo sú obrezaní, a tými, čo nie sú. To je veľmi vážna otázka. Pre niektorých. Pre mňa je to výsmech Ježišovmu učeniu. Je zákonom, že veriaci musia byť obrezaní. Veriaci v zákon. Ty sa vzdávaš zákona? Keď pohania, ktorí nemajú zákon od prírody, robia, čo požaduje zákon, sami sebe sú zákonom. Čo zákon požaduje, majú vpísané do srdca. Mnohí, čo veria v Ježiša, veria aj v to, že musia prijať zákon. Kristus je cieľom zákona. Cieľom zákona je, aby sa spravodlivosti dostalo každému, kto verí. To je vážna otázka a dnes ju nevyriešime. Zvoláme radu starších, aby v tej otázke rozhodli. Barnabáš má pravdu. Stretneme sa v Jeruzaleme. Presne o mesiac. Jeruzalém. Je to tu nebezpečné. Toto je môj chrám. Prídem sem, kedy sa mi zachce. Si tvrdohlavý muž, Pavol. Ja nemám strach. Ja mám. Hladný. Odnesím posuchy. Ďakujem. Ak nie si obrezaný, podľa Mojžišovho zákona nemôžeš byť spasený. Ale my nerozprávame o Židoch, hovoríme o pohanoch. Zákon nás nepustí, pohan alebo Žid. Mojžiš sa vyslovil jasne. Vždy sme vraveli, poslúchame zákon. Mojžišov zákon. A Ježiš kázal poslúchať zákon. Ale kázal byť zhovievavým k rozdielom medzi ľuďmi. Zákon nepozná zhovievavosť. Na našich cestách sme sa s Barnabášom všeličo dozvedeli. Ježiša v krajinách na západe nazývajú Kristus. A veriacich volajú kresťania. Kresťania. To slovo sa nám páči. A Ježišovi by sa páčilo. Všetci sme kresťania. Zákon, ako nám ho dal Mojžiš, pohania nepoznajú. Vždy ho vysvetľujeme ako spôsob života, ktorý je dobrý pre všetkých. Nie ako pravidlá, ktoré treba dodržiavať. Pohania majú vlastné pravidlá a mnohé sú celkom rovnaké ako naše. Rôzne slová, čo znamenajú rovnakú vec. Áno, tieto slová poznáte. Všetko, čo chcete, aby ľudia robili vám, robte aj vy im. To je zákon, podľa ktorého dokážu žiť všetci. Nezáleží, či sú Židia alebo pohania. Ale niektoré zákony, ako obriezku pohania, príjmú veľmi ťažko. Žiadať, aby pohania jedli také a také jedlá, či nosili také a také šaty, nie je podľa mňa dôležité. Dôležité je, aby pochopili a prijali Ježiša a Ježišovo učenie. Ale neučil Ježiš o zákone? Učil,
Ale povedal si, že vravel milovať blížneho je zákon srdca a máme sa viac starať o to, čo vychádza z našich úst, než o to, čo do nich vchádza. Milí bratia, Pavlové dôvody zmenili moje presvedčenie. Nie, Peter. Peter! Boh, ktorý pozná srdcia, keď ich očistil pre vieru, neurobil rozdiel medzi nami a pohanmi. Prečo teraz pokúšate Boha a chcete položiť našich učeníkov jarmo, ktoré neuniesli naši otcovia ani my? Veríme, že aj my budeme spasení milosťou Pána Ježiša, takisto ako oni. Súhlasíš v tom so mnou, Jakub? Je dôležité, aby naše rozhodnutie bolo jednotné. Mali by sme napísať list a poslať našim bratom pohanom. Kde by stálo? Duch Svätý a my sme usúdili, že vám nebudeme klásť bremená, okrem poslušnosti Božím prikázania. Kto je teda v Kristovi, je novým stvorením. Staré sa pominulo a nastalo nové. To všetko je od Boha. Amen. Amen. Obetné holuby! Kúpte si obetné holuby! Mám rád Jeruzalém. Viem. Ale musíme sa vrátiť, Barnabáš. Vrátiť? K pohanom. Páči sa ti, keď do teba hádžu kamene? Mne ani trochu. Je to naša misia. Áno. Hagar bude veľmi smutná. Tvoja žena vie, že tvoj život nepatrí tebe. Vie, ale ťažko sa s tým zmierí. Možno je lepšie, ak sa človek neožení. Ľúbim ju. No a potom je lepšie oženiť sa, ako trpieť vážne. Každý nech vedie život, aký mu Boh prisúdil. Áno. Ako rozhodol Boh. Ešte len začíname, Barnabáš. Máme pred sebou dlhú cestu. Kam chceš ísť? Do Ríma. Do Ríma? Áno. Ale začneme v Grécku. V Grécku nás nebudú vítať, Pavol. Majú svojich vlastných bohov. Ja viem. Rím je pre nás nedobytná pevnosť. Rím. Pôjdeme do Antiochie. Nie. Do Ríma. Pôjdeme do Ríma. Pavol! Je to moje poslanie. Tvojím poslaním je priniesť svetu Božie slovo. Rím je stredom sveta. Nie, dosť pohanov, odtiaľ to až po Rím. Nemáš vieru v Krista. Nemáš právo to povedať. Mám plné právo. Nie. Ty Bohu neveríš. Každý človek má strach. Viera strach porazí. Znášanlivosť. Ale nedostatok viery neznesiem. Ja do Ríma nepôjdem, nie. Ja áno. Choď. Ale pôjdeš sám. Pavol. Rím. To nemôže byť Božia vôľa. Ale je. Ja pôjdem. Ak nechceš, tak bez teba. Ale pôjdem. Samovražda nie je Božia vôľa. A kázať Ježišovo slovo tým, čo ho mučili a zabili. Nie, nie.
Mám tě rád. Potom vstal z mrtvých a vstúpil na nebesie. Vieme, že tým, čo milujú Boha, všetko slúži na dobré. A tým slúžia jeho cieľom. A som si istý, že ani smrť, ani život, ani anieli, ani kniežatstvá, ani prítomnosť a ani budúcnosť, ani mocnosti, ani výška, ani hĺbka, ani nejaké iné stvorenie nás nebude môcť odlúčiť od Božej lásky, ktorá je v Kristovi Ježišovi, našom Pánovi. Bohu Diovi, bohyni Aténe, neznámému Bohu, Aténčania, podľa všetkého vidím, že ste neobyčajne nábožní. Lebo keď som chodil po vašom meste a prezeral si vaše svätyne, našiel som aj oltár s nápisom neznámému Bohu. Šlachetní muži, Boh, ktorý stvoril tento svet, nebýva v chrámoch zotovených rukou, ako by od nás niečo potreboval. Veď on dáva všetkým život, dých a všetko. Nesmieme si Boha predstavovať ako výtvor ľudského umenia a dômyslu. Boh prehliadol časy ľudskej nevedomosti. Ale teraz, keď človek spoznal, Boh prikazuje, aby všetci ľudia robili pokánie, lebo určil deň, keď bude svet spravodlivo súdiť skrze muža, ktorého na to ustanovil a ktorého on sám skriesil z mŕtvych. Boh ho skriesil z mŕtvych? Vstúpil na nebesia. Čaká na deň, keď budeme všetci súdení podľa našej viery v Neho. Ježiša z Nazaretu. Môj otec mi rozprával o Ježišu. Praví, že Boh ho skriesil z mŕtvych? Ty si majiteľ. Ja som Aquila. Ja som Pavol Starzu. Starzu? Som výrobca stanov. Môj otec má takéto isté jamy. Zdalo sa mi, že som doma, keď som ich zacítil spoza vrška. Preto sme za múrami, Korin. Otcov mesta zadúša vôňa surových kožiek. Napieš sa vody? Nalej novému priateľovi. Toto je Pavol Starzu. Je tiež výrobcom stanov. Toto je moja žena Priscila. Ako chlapec som robil s otcom, kým ma neposlali do školy v Jeruzaleme. Jeruzalem? Poznáš proroka menom Ježiš? Chodím po svete a rozprávam o ňom. Sme kresťania. Som doma. Ježiš hovoril o láske. Povedz nám, čo ty myslel, Pavol? Láska je trpezlivá. Láska je dobrotivá. Nezávidí. Nevypína sa, nevystatuje. Nikomu sa nevnucuje. Nie je popudlivá ani zlomyselná. Neteší sa z neprávostí, ale raduje sa z pravdy. Všetko znáša. Všetkému verí.
vo všetko dúfa. Všetko vydrží. To je nádherné, Pavol. Pavol, musíš zostať v Korinte. Sme noví veriaci z Ríma, potrebujeme vodcu. Som na ceste do Ríma. Ale najprv sa vrátim do Jeruzalema, potom do Ríma. Nesmieš ísť do Ríma. Tam Židov nechcú. Čo? Klaudius nás vyhnal, všetkých Židov z Ríma, preto sme tu. Nechcú Židov, nesmieš ísť do Ríma, Pavol. Som na ceste do Jeruzalema. Hoci neviem, čo ma tam čaká. Len Duch Svätý ma vo všetkých mestách osvedčuje, že ma očakávajú okovy, súženie a prenasledovanie. Ale svoj život si veľmi necením. Len nech dokonám svoju cestu a službu, ktorú som prijal od Pána Ježiša, svedčiť o evanjeliu Božej milosti. Pamätajte, keby som ľudskými jazykmi hovoril, aj anielskými, a lásky by som nemal, bol by som len cvenčiaci kov a zvučiaci zvon. A keby som mal dar proroctva a poznal všetky tajomstvá a mal všetko poznanie, a keby som mal takú silu, že by som hory prenášal, a lásky by som nemal, ničím by som nebol. Jeruzalém. Pokúsila sa nás prekliať a prekliala celé mesto, tak nás uväznili. 2 dni a 2 noci nás držali vo väzení. A potom... Zákon. Zákon je hriechom, rozumiete? Zákon vás prinúti urobiť niečo, čo je zakázané. No povedzte mi, bratia, nie je to tak. Snažil som sa. A tak som potom začal znova, ale... Sadni si a polož to na stôl. Tamto? Áno. Ďakujem. Prosím. Idú chýry, že kážeš proti Mojžišovmu zákonu. Chýry. Nepopieram dôležitosť zákona, Jakub. Žili sme podľa neho, kým neprišiel Kristus. Ale už mu viac nepodliehame. Jediné, na čom teraz záleží, je viera prejavujúca sa v láske. To je pre Židov veľmi ťažké. Vyrástli pod tým zákonom, Pavol. Áno, ja viem. Aj zajtra? Aj dnes? Prišli sem muži, čo prisahali 7-dňové očisťovanie. Mal by si sa k ním pridať. Porob sa obradom. Modli sa. Ostriaj si vlasy, aby každý vedel, že je pravda, čo im o tebe povedali. Že aj ty poslúchaš a chrániš zákon. Ostriaj si vlasy? Malá obeť pre muža, ktorého byli za jeho Boha. Jakub, prišiel som si domov oddychnúť. Čoskoro sa vydám na najdlhšiu cestu. Ale súhlasím. Je dôležité, aby ľudia vedeli, že poslúcham zákon. Kam pôjdeš? Do Ríma. Na koniec sveta. Rímania! Lúhal si mi, povedal si, že Šavol umrel. Tvoji vojaci videli, ako umrel. Je nažive a v chráme, práve teraz je tam. Čo? Zabij ho. Si v poriadku? Nie je ti nič. Jeho sudcom, Ruben. Som kňaz, ktorý slúži Bohu. Bohu neslúžiš zabíjaním.
Slúži Bohu, ako prikazuje Gamaliel. Nie tu, ani je v chráme. Ja to nedovolím. Ty neslúžiš Bohu, ale svojmu hnevu a žiarlivosti. Muži izraelský, toto je človek, čo obracia svet proti nášmu ľudu. Našim zákonom, chrámu. Zneúctil toto posvetné miesto. Prestaňte! Prečo trestáte toho muža? Porušil Boží zákon. Neporušil žiadny zákon. Ak porušil zákon, treba s ním naložiť podľa zákona. Nemáte právo zavraždiť ho, ako sa vám páči. Toto je záležitosť Židov. Židia sú rímsky poddaní a v tejto krajine som ja, Rím. Ešte horšie! Odneste ho. A nech si odnesie sám! Generál! Generál, ihneď splňte moje rozkazy. Zdvihnite ho. Si ho vezmu, Rímane. Si ho vezmu, Rímane. Zradil je. Čo mám s tebou urobiť, Žid? Zabij ho. Prečo? Je hrozbou pre Rím. Jeden človek? Je vodcom náboženskej sekty, ktorá nasleduje Ježiša z Nazaretu. Toho ukrižovali. Oni učia, že vstal z mŕtvych. Je mi jedno, aj keby učili, že sa zmenil na labuť. Kážu o vzbure proti majestátu Ríma. Je to pravda, Žid? Chcete sa postaviť proti Rímu? Je neškodný. Zabij ho! Ja rozhodnem, čo sa s ním stane, Gaius, nie ty. Toho muža nezabijeme, nemáme dôvod. Treba ho zbičovať za vyvolávanie nepokojov. Áno, dobre. Zbičujte ho! Som rímsky občan. Čo si povedal? Narodil som sa ako rímsky občan. Rímsky občan? Ešte ho chceš zabiť, ty blázon? Odveďte ho dnu! Privádzam ho pred vašu radu. Ľudia ho chcú zabiť, čo nemôžem dovoliť, lebo je rímskym občanom od narodenia. Je Žid, áno, ale aj Ríman. Vy rozhodnite, či ho potrestáte, alebo nie. Za previnenie sa pýka. Za nie je výnimka. Máme zákon. Zákon je zákon. Bratia, počínal som si podľa najlepšieho svedomia pred Bohom. Rúha sa! Udrite ho po ústach! Nehodný. Boh udrie do teba. Stojíš tu proti mne, aby si ma súdil podľa zákona. A predsa proti zákonu ma kážeš byť? Čavo! Zlorečíš veľkňazovi. Ak sa riadiš zákonom, vieš, čo je napísané? Zákon káže, kniežaťu svojho ľudu nebudeš zlorečiť. Beriem svoje slová späť.
Bratia, hej, ja som farizej. Zachovávam zákony tak, ako vy. Čo? Nesúdia ma tu kvôli zákonu. Súdia ma pre nádej a vieru v zmrtvých stanie. Boh ku mne prehovoril. To je rúhanie. Ticho. Ticho. Nenachádzam nič zlé na tomto človekovi. Zachováva zákon. Ha, ten mu špľuje na Mojžišov zákon. Káže lásku. Boh káže zákon. Káže znášanlivosť. Boh káže poslušnosť. Si svedčil o mne v Jeruzaleme. Musíš vydať svedectvo aj v Ríme. Musí rýchlo umrieť. Ak to nedokážeme so zákonom, musíme to urobiť mimo zákona. Počúvajte. Bratia, niekedy sa môže stať, že zákon nemôže konať. Ale Boh nás požehná za našu odvahu. Vedel to Dávid. Vedel to Šalamún. Mali odvahu konať. Tak ako my. Nebudeme jesť ani piť. Kým Šavla Starzu nezabijeme. Idete so mnou. Dnes ráno som nemusela pripravovať jedlo pre svojho hlúpeho pána. A prečo? Zaprisahal sa, že nebude jesť ani piť, kým ten blázon Pavol nebude mŕtvý. Dúfam, že bude žiť navždy. Gausana! Namiesto jedla sa potešíš so ženou. A to bude vykonané okamžite podľa mojich rozkazov. Poď. No, čo mi máš oznámiť? Chcú zabiť Pavla. Ach, ty Židia. Je to tajné sprisahanie. Keď ho povedú pred radu, nastražia pascu a zabijú ho. Ako to vieš? Ženy mnoho vedia. Dobre. Dnes večer ho pošlem do Cezareji. Chod svojou cestou a nikomu o tom nepovedz. Počkaj.
Ďakujem. Rímania. Cezarea. Keď som bol dieťa, hovoril som ako dieťa, poznával som ako dieťa, rozmýšľal som ako dieťa. Keď som sa stal mužom, zanechal som detské spôsoby. Teraz vidíme len nejasne, akoby v zrkadle. No potom z tváre do tváre. Teraz poznávam iba čiastočne, ale potom budem poznať tak, ako som aj ja poznaný. A tak teraz ostáva viera, nádej, láska. Tieto tri. No najväčšia z nich je láska. Pavol, mám novinu. Král je mŕtvý. To nie je novina. A nový král príde navštíviť mesto. Agripa. Už o týždeň. Musím mu predniesť svoj prípad. Ktorých mám vypočuť, nech predstúpia. Vaše mená? Pavol Starzu. Ja som veľkňaz jeruzalemský. Akú má vinu? Tento muž Šavol vyvoláva nepokoje medzi Židmi po celom svete. Nie len v Izraeli, ale v celej ríši. Je aj pôvodcom vzbúry nazaretskej sekty, zhromaždené okolo podvodného mesiáša Ježiša z Nazaretu. Zneúctil chrám, zavrhol Mojžišov zákon, podnecoval nepokoje proti Rímu, pohanil aj meno Agripu a... Láska nemá koniec. A Ježiš žije, môj kráľ. Prečo je také ťažké uveriť, že Mesiáš prišiel? Prehovoril ku mne. Kázal mi niesť slovo pravdy do celého sveta. A ja som ho poslúchol. Nevravel som nič, len to, čo proroci aj Mojžiš. Čo sa už stalo? Že Mesiáš musel trpieť. Ale potom vstal z mŕtvych. Prinesie svetlo nášmu ľudu aj pohanom. Potratil si rozum, Pavol Starzu. Zošalel si z priveľkej učenosti. Hovorím pravdu. Veríš v prorokov, môj kráľ? Chceš presvedčiť aj mňa, aby som sa stal kresťanom, Pavol? Nie len teba, ale všetkých, čo ma počúvajú. Z čoho ešte obvinujú tohto muža? Ničím som sa neprehrešil proti židovskému zákonu. Ani proti chrámu. Proti kráľovi? Ani proti cisárovi. Veľkňaz, tento muž neurobil nič také, za čo by si zasluhoval smrť. Odvolám sa k cisárovi, aby som dosiahol prepustenie. Môj kráľ. Urobil si chybu, prosím. Oslobodil by som ťa, keby si sa neodvolával k cisárovi. Ale neveril si môjmu úsudku. Preto teraz musíš ísť pred cisára. Do Ríma. Dlhá cesta a mohol si byť slobodný.
Nech ťa sprevádza tvoj Boh. Nikdy sa nevrátiš z Ríma. Nebudeš kázať svoje falošné učenie. Rím. Ruben. Zničil si človeka pre svoju ctižiadosť. Nevieš, čo je vo mne, Gamaliel. Tvoja láska k Šavlovi ťa zaslepila. Moja láska k Bohu mi vraví, že sa prejaví mnohými spôsobmi. Verím v život po smrti. Verím, že Boh pozná naše srdcia. A verím, že príde deň, keď budeme stáť pred ním a zodpovedať sa. Ja mu chcem slúžiť teraz. Nie vo vymyslenom živote po smrti. Ježiš nebol Mesiáš. Ani ja neverím, že Ježiš je Mesiáš. Ale jedno viem isto, že sa mýliš. Nemáš pravú vieru Izraela. Pavol! Pavol! Chcem sa iba rozlúčiť. Je mi ľúto, priateľ. Mne takisto. Pýcha je hlúpie riech. Sú aj múdre riechy. Pavol. Zachránila si mi život. A ty moju dušu. To dokáže len Boh. Ty si mi ho ukázal. Ďakujem. Pamätaj, Boh chce, aby sme odpúšťali tým, čo nám ublížili. Ruben ťa ľúbil, viem to. Boh ma povolal do Ríma. Budem ťa čakať. Už sa nevrátim. Povedal mi to. Prosím, Bože, nie. Boh má z teba radosť, Barnabáš. Si silný a dobrý človek. Potrebuje ťa tu a mňa tam. Dáva ťažké úlohy. Bojím sa, že ich neunesiem. Stretneme sa v nebi. Chcem byť tam. Uvidím ťa pri bráne. Prečo? Je preč? Nikdy sa nevráti. Odišiel do Ríma. Císár uvidí, že sa mi ho nepodarilo umlčať. Kázal som ti. Zabij ho. Thank you.
Neboj sa, Pavol. Musí stáť pred cisárom. Všetci, čo sa plavia s tebou, budú v bezpečí. Pomôžte mi! Zbyte väzňom húta! Inak sa všetci utopia! Pomôžte mi! Až do skončenia sveta. Rím. Lebo je napísané. Uvidia ho tí, ktorí ho nezvestovali. A pochopia tí, čo o ňom nič nepočuli. V slovenskom znení účinkovali Pavel Višňovský, Ján Galovič, Lenka Košická, Ján Kožuch, Marián Gajšberg, Alfred Svan, Ivan Vojtek Starší, Dušan Taragel, Ján Kroner, Anton Vaculík, František Kovár, Peter Sklár, Eduard Bindas, Hana Gajdešová, Olga Solárová, Jozef Šimonovič, Peter Rúfus, Tibor Frlajs, Peter Krajčovič, René Štúr, Miloš Kaniak, Vanda Ružičková, Žaneta Švoňavská, Nataša Kubíšková, Patrik Minár, Ján Koleník, Martin Mňahončák, Vladimír Bartoň, František Deset, Dušan Baňo a ďalší. Slovenské znenie pre televíziu Markíza vyrobila spoločnosť Maja. Zvuk Miroslav Mlinka. Produkcia Jana Mareková, asistentka réžie Zdenka Večerná, preklad Ivan Hudec, dialógy Magda Rúfusová, dramaturgia Darina Hlúchová, réžia slovenského znenia Olga Rúfusová.